taška je viac ako len animátorská škola. A nielen, že vám dáva možnosť si prakticky vyskúšať to všetko, čo načerpáte z prednášok, ale tiež tu z nás vytvára priateľov a človek môže zažívať naozaj takú skúsenosť spoločenstva. Na taške sa snažíme viacero cieľov. V prvom rade pomôcť mladému človeku, aby našiel seba samého. Pod Božím pohľadom, tak ho Boh vidí, aby videl samého seba. Potom samozrejme, aby stretol Boha samého, aby nadviazal s ním vzťah, aby miloval Boha a cítil sa Bohom milovaný. A nakoniec sa snažíme, aby taškári vychádzali von medzi ľudí a odovzdávali im to, čo sami prijali. Robia projekty do farnosti, takže sa to naučia aj tak prakticky. To, čo zažili a to, čo majú odovzdávať ďalej.